Ja potrebujem content. Kámo, toto je content. Toto je tvoj content, kámo. Asi hej, ale to je dobrý content. Kto tverkuje to? Roman, však by bol Varovanie. Toto video obsahuje nadávky a čierny humor. Boli ste varovaní. Čaute, ja som Januščík, dneska vás opäť vítam pri novom videu a dnes si opäť zahráme teda Dark House Prolog, tentokrát traja, ja, môj pomalý kamarát Romanko a ešte pomalší kamarát Ríško, čiže máte sa na čo tešiť. Enjoy! Pre tých, čo neviete, je to hra, kde vlastne krádnete z vily, ktorá je vlastne zakliatá a máte tam si tuchov, entity, blablabla. My sme sa nestali hneď z level 1, čiže toto je super. Chlapci, počujeme sa. Ty kus ja ťa od***em. Dobre, dáme Bčko. Furt sme dávali na začiatku Ačko, aby som mal teraz Bčko, čo vy na to? Hej. Dobre, no, Ríšo, čiže prvá vec, čo musíš pochopiť je toto. A vieš čo ešte? Uhni. Dajte enter. Enter! Daj enter, išlo. No, čiže. Otvorte mi, choďte tam a otvorte mi. Tu už má otvorené. Čo nemám? Prejsť cez lasery a nerozprávať do vysielačky. Skús ma netakedownovať furt. Chlapci, musíte Však. robiť takú profesionálnu vec, chlapci. Poď hrať. Teraz čo robíme? Ja chcem mať content. Ideme kradnúť veci, Dobre, dáme čiže poď. Doľava, doprava, hore, doprava, hore. No, Dobre, nesaj minule. Chlapci sú tu vyselačky, berte vyselačky. Keď ju držíš, do nej rozprávaš. Keď nie, tak normálne. Aha. OK. Ja no poď, Ríšo, poď. Ríšo, poď cez. Ty si debil. Čo? Ja Čo neviem. dostal teraz? Kam ja neviem, duch asi. Asi hej, kámo, to strašné. Poď, poď, kamo. Ale však to... Poď. Nebuď posraný, poď. Čo? Sír. Počkaj. No, No, Ríšo? čaute. Tak rozprávam. Čo som na zemi chodil? Čo ti? Ty vieš, ak si zahráva jak demol z parkovej paralýzy do piče. Troška jak Luka Brasibova. Kamo jebe ti No, už. poďte. Potrebujem teammatea. Nepotrebuješ, to si iba myslíš, že potrebuješ. Hore, doprava, hore, doprava. Ty si debilný. Doprava. Čo je doprava? Doprava. Nevieš počúvať. Lebo ja som povedal, že doľava. Doprava. Poď. Doprava, Poď. doľava, hore. Yes. Prvá rumka, yes. Ľudia, je tu to pani, chlapci, je tu to pani. Dobre, ona sa despávne, To nie je ona, To nie je ona, vypadni. Nezastal. Áno, tak to ne. Kde si, Ríšo? V náhodnej izbe. Ale ako si to volá? Žijem zatiaľ. Vidím ťa. Zabehla. Aha, dobre, už ma chytila. Dostala Ríša. Asi chce, aby som ušrtol. To je. Stlač to. Pomoc!
Kámo, toto bude strašný pain. Neviem, čo ide úplne. A, aha, To je debil, kámo, strašný. Takže to až takto funguje. Kámo, to je pain. Chlapci, jak ste na tom? Chlapci, jak ste na tom? Jak ste na tom? absolutne neviem, čo mám robiť. Ukážem ti. Dukcia! Chlapci, Kamal, chlapci, dnes to nič nerobí. chlapci, ja som tu na Kde si? Vieš, jak tam, jak je ten trezor, musím byť ticho. Nie, nie. Čo to je, kámo? Asi ma počula, mám pocit. Máme reset. Ale nie som si istý. Máme reset. No čiže pokus 2. Snaď to vyjde. Kde je Ľubo? Bracho, čo Tak- dáme? Tak, chápeš, každému sa takedy slipne. O, Bčko. Počkaj, stoj, kámo, stoj, usuším ťa. Stoj, usuším ti hlavu. Stoj! Máš mokré vlasy. Budeš nachladený, počkaj. Pekne. Tak, hotovo. Dole. Čo? Čo mám Dole. Šipky, kámo, ty si... Dole, do. Dole. Hore. Kámo, ty si hrozný. Však dal som Doprava. dole, je to zle. Kámo, ty si zle celý. Ty si hlupák, však som dal toto a je to zle. Kámo, ja viem, ťa rešpektujem. Chlapci, poďte niekto tu na, chlapci. Nič. Chlapci. Strel tým do Romana ináč. A však prestaňte, ale však otvorte aspoň dve. Strel do Romana, Strel, neukrývaš, že máš zbrán doslova. Nemám to byť. Áno. Yes. Strel do neho, strel do neho, kámo. Ty si netrafil. Čo to robí? On to prestrelil. Počkaj, Kľud, stoj. Hej, kľud. Ty si debil. Chlapci, vy rozprávate ako Luka Brasi a Pilsi. Chlapci, ja nepozriem, Čo kto teraz tu je, robíme? hej. Ja nepozriem, kto tu je. Poď tu na. Je tu pani. Daj tu na, ej. Myslím, že je tu pani. Doprava, Doprava, hore, hore, doľava, dole. Doľava, dole. Vypadni. Tyky. Tyky. Roman, počkaj. Počkaj, prechladneš, si chorý. Kde som sa tu dostal, chlapci? Počkaj, poďte sem. Roman, Tu chceš je tá pani, prechladnúť? tu je tá pani. Ríšo, čo robíš? Wow, vy ste taký retard. A mám fen, ja nás rozmrazím. Ja mám fen. Prečo zabil mňa? Však... Tu sme ty stará suka, Ľubo, kam daj si už ten išla. fen. Počkaj. Zamrzol mi Tak budeme. Počkaj, vypadni. Počkaj. A však má resi, chlapci, 10 sekúnd, 5 Však ti je zima. A však ťa rozmrazujeme, Román. Kľud. Stoj, počkaj, máš zmrazené vaja, počkaj, stoj, musím ti rozmraziť vaja. Fakt nie. Počkaj, vaja. Máš studené vaja, to musím pofenovať, stoj. Áno. Ríc, ešte Ríc, budeš ready. Áno, No poďme. ideme Dúfam, že Roman túto zatiaľ ploškou. zomrel. Otvor nám dvere. Počkaj, ja ti pomôžem Však ty si tu Poď, stáš. pomôžem ti, poď. Kámo, len ma nezabij, prosím. Čo? Počkaj, rícte musím. Ľubo, však poď sem. Kámo, už help. Dobre, ríc ma, Ja kamo. Stoj. Čierne s bielým, spoj. Fakt ne, chlapci, fakt ne. Fakt ne, ideme spájať čierne s Na čo je bielým. fuse? Ja neviem.
Asi na chlapov. Dobre, nechaj to tam, nechaj. Asi hej, hahaha. Ríšo, nechaj to tam. Vieš, otvoriť dvere. Vypadni. Ja potrebujem Tu máš. content. Kámo, toto je content. Toto je tvoj content. No, kámo. Asi hej, ale to je dobrý kontent. Kto tverkuje to? Roman, však to je nejako. Kámo, dobre, že Neskaj, Rič tverkuje. Pozri na ňu, jeho Rič. No poďte za mnou. chlapi. Chlapci, poďme sem. Presni mi tu. Ja potrebujem content, choď tam. Choď tu, Ríš. Choď tam. Kde som? Choď tam, mi daj E. Slačečku. Jak tam poviem? E, podrž E. Podrž E. Však podrž E. Kámo, Podrž. Som podržal Ečko. poď držať furt. Poď držať furt. Aha. Díky. Vypadni, ale im Stač to podržal Ečko. Podržal Ečko, má to otočilo naopak. To je celé. Vypadni, nie. Ale poď. Ty kokos. Ekaric. Ó. Dobre, poďme to hacknúť. Doprava, doľava, hore, doprava, doprava. Nice, dobrý chlapec, čo tam je? Ty kokos. Čo potrebujem nájsť? Absolútne nič nepočujem. Compromising photo a parchment. Tam je tá tapka. Áno, ďaleko. Tak není. Tak to zamrzol, či? Hej ja. Vypadni preč, kamo, bež. No dobre, ležím. Kamo. Kamo. Kamo pekne. Kamo. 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 Joj. Kamo. Dobre, naozaj. Joj, nebudem to asi. Dobre, ty. No chlapci, potrebujem sa dostať tam z tej mreže. Tam sa dostaneme, keď nájdeme kľúč, tam to. Čo je compromising photo, prosím ťa? Hej, čo to je? Poďte tu na chlapci, poďte. No, čo to No, je? pozrite sa, potrebujem nájsť niečo takéto, ako to vyhodiť do trashcanu, ktorá je v strede. Aha. Dajte mi to chlapci, dajte. Jo, Ale to máš, typkaj to tu, máš. keby si chce Je vedieť. tu tá tapka, chlapci. Počkaj, ja mám fan. To nefunguje, to, Ten dá, čo robí? to robí samo, kam to fakt je úplne useless. Nie, ten fan fakt dá, čo robí. Nie, kam to úplne useless, ja som to skúšal, je to úplne useless. Ne, fakt to robí, Hej? Tak asi hej. Dajte mi tú fotku, dajte mi tú fotku. Dobre, a myslím, že trashcana. Musíme proste nájsť všetky. Tu je ďalšia, mám dve. Ide, Potrebujeme to pučo, ide, bež. Keď ich nájdete, a tu nás sú trashcany, hej, a ja ich hodím a už sú dve. Dve, vidíte? Naľavo hore. Čau, baby. To čo my sme smetiari? Hej. A pomôže mi niekto tu naklimnúť dole? Hej, Dobre, ja potrebujem... Pomôž mi. Chlapci, nemáte z vás niekto v inventári nejaký kľúč? kamo, ja mám tak holý prd. Je tam otázka. Jo, vidím. Volan si uvarený? Volan je uvarený. A ja. Aha, s crowbarom to ide. Aha, s crowbarom ho vieš rozdrbať. Sme sa tradeli. Rozbí ma. Poďme ju zbiť. Fakt nie. No poď sem. Kamo, iná tu je Dobre, ona. tu je dole. O, Tu na, ľubo. O, Director's Office, mám kľúč od Director's Office, chlapci. Progresujeme. Progresívne to je cool. Potrebujem nájsť, Hlavnej hale. dobre, poďte do Director's Kamo, Office. to 60 € má ona. Ježiš, sorry, kde si, kamo? Kde si, kamo, kde si? Však teraz si prešiel ku mňa, pretože tu som. 3, 2. Choďte naspäť, tam kde sme boli. Holy clutch. Holy. Tam Tak nie. je tá tapka. Počkaj, jo vyfenujem možno, poď sem. Možno vyfenujem. Chlapci, poďte sem, prosím. Však pušnime ju reálne. Nemôže byť taká. Ja progresujem sem. My sme uvarení s ľubou. Progresívne Slovensko, jak nevyšlo. Mracho, poď Keď sem. sa rozmrazím, pôjdem. Kedy sa rozmrazíš? Chlapci, ja progresujem bez vás. Dracho, ja zomieram. Bez vás. Dobre, ja som zamrznutý ešte. Ale už Kamo, nedlho. bež, mám 20 sekúnd. A ja som stále zamrznutý. Roman, Čo pomoc, ste, som v vidíte? entry hala, prosím. Dobre, pohode.
Kamo, ne, ja mám málo. Dobre, ďakujem. Chlapci, vám progresol ten čas, že otvoril som Director's Office a... Čo je tu na zemi? Mám už 3 fusky. Na čo to je? Poďte do Voltu a mám kľúč od exitu, Chlapci, ja som pozeral, koľko mám procesora teploty. Pomoc. Hore, doprava. Dole, doľava, dole. Ja som tu na... Hodím No, to čiže podľa rovnaký progres, ale bezo mňa, ale tak nevadí. Ja idem do exitu. Čauko. No, tak ty si kúpc. Tak ty si pekne kúpc. No poď, ideme do exitu, Rišo, ideme do exitu, poď. OK. Tu je exit, tam je exit. Tam vyhráme. Chłope. Tak keď existneme, tak čo? Hej, go back to 1. Sme vyhrali. No, chlapci. GG's. No. Yes! Dobre, chlapci. Pekne. Hej, pekne. Ja mám na dnes dosť, chlapci. Čaute. Bol to Hej. čiči. Čauku. Dobre. Čaute. Čiže ďakujeme, že ste pozerali tento diel a ak by ste chceli aj ďalší podobný content, tak určite môžete dať odber, like a vidíme sa na budúce. Čaute.